Hrá teraz momentálne v nejakom filme, ktorý povedzme je v kinách a preto je vlastne teraz v Bratislave, lebo trošku okolo toho šušušu? Nie, kino teraz nebolo. Hodíme to na Fera všetko. Ide, no, zasa klasika. Ďakujem, zlatí ste. Bude to Ferové. Ale myslíš, že nedávno išiel v jednej telke film, v ktorom hrala? No, počkaj, či sme spolu točili film? Náš tajný hostka. Počkaj, už tu bolo, riešili sme, že či je manžel je spevák? To sme neriešili. Ale iba sme sa mi bavili medzi sebou? No Táňu Wilhelmovu. Ale Táňu som robil. Tak sa trap sám, Ferko. Ježi, toto je úplne, keď ti povie učiteľka, no a trap sa sama, nech sa páči. A ja, moja nabomíša, a ja mám čas? Ja mám tak, čas, ja si počkám. Ferry? Čeky, náhodou nič sa nenapadlo? Len tak sa pýtale. Vieš čo, napadá mi, ale ja sa nehambím za to. Miško, ani teba? Vládko, ale ten film bežal aj na Slovensku, čo povedzme teraz niekedy nedávno v ňom hrala. To je pár týždňov dozadu, áno. Normálne v telke to bolo. A nemôže to byť Ivana Chilková? Ivana Ale ja si dovolím tvrdiť, že pani Chilková má viac rokov ako 50, či nie? Samozrejme, výzorovo... Ferinko, asi sabotáž trošku, tak ale mám... musíme to uzavrieť, dobre. Tak to uzavrieme. Nie je to náhodou pani... Počkej, a natočí sme spolu točili, to si sa pýtal vtedy? A netočili náš... Ale poďme sa to opýtať. Náš tajný host s Zuzkou? Nie. Spolu. Ešte si nechajte skrabošku, Feri, dobre už, nie? Ospravedlňujeme sa. Keby som vám povedal film Hádkovci muži v nadeji? Jitka Čvančarová, nech sa páči, zoznám sa s Jitkou. Tak toto je. Voilà. Krásny dobrý deň.